Ahojte priatelia, vitajte opäť tu na Slovakia Ringu v Orechovej Potvoni. No a ja sa teším, že vám môžem predstaviť ďalšieho hostia, Martina Mičudu, a.k.a. Martina z Martina, ktorý na svojom YouTube-ovom kanáli recenzuje a testuje rôzne automobily. Určite nasledujte do konca, budeme súťažiť o skvelú cenu. No a správnu odpoveď sa dozviete v tomto rozhovore. Ahoj, babsi. Ahoj, Martin. Zvezieš ma z Bratislavy do Košíc? Jasnečka, sadaj. Je to 400 kilometrov. Dôjdeme na ten jeden dojazd? Jedno nabíjanie asi bude potrebné, ale už sú teraz elektromobily, ktoré to zvládnu dokonca bez toho, aby sme si dali nejakú, ako sa hovorí, cykpauzu. Aké sú teraz limitácie v rámci dobíjania elektromobilov, keď sa pozrieme na tú verejnú infraštruktúru? Najmä tie nové elektrické autá tak posunuli technologicky, že dnes už sa bavíme pri dobíjaní o desiatkách minútach a nie o hodinách. A navyše tu máme aj ultrarýchle nabíjačky. Tak ako sa zvyšuje výkon aj tých nabíjacích staníc, tak rovnako sa zvyšuje aj nabíjací výkon toho palubného systému. Zároveň batérie sú väčšie, sú oveľa efektívnejšie. Už o pár rokov to bude zase opäť niekde ďalej, ako to je teraz. Posledná generácia elektromobilov má všelijaké svoje vnútorné systémy, ktoré vedia batériu predpripraviť na nabíjanie. Áno, to je jedna z takých tých kľúčových nových vecí, ktorá sa dostáva teraz do tých nových aut. Keď človek na tú nabíjačku príde, tak automaticky tá batéria vie, že sa ide nabíjať, je pripravená a teda ten nabíjací výkon je hneď dosť vysoký. Maximálne vybitie môže batériu výrazne poškodiť, ale riadiaci software nám nedovoluje, aby sme klesli pod určitú hranicu vybitia. Napriek tomu sa odporúča, aby sme batérie elektromobilov nežmýkali pod 20% ich kapacity. Zapni si pásy. Mal sa bať? Ja rada jazdím rýchlo. To asi veľmi ovplyvňuje dojazd. Áno. A čo ešte? Ventilácia vo všeobecnosti, koľko ľudí je na tej palube. My máme dobrú váhu. Myslím, že to úplne zájdeme veľmi ďaleko. Ale je to nejaký veľký rozdiel potom v tom dojazde, alebo o koľkých kilometrov sa bavíme? Osobne myslím, že čo sa týka klimatizácie, to nie je veľký rozdiel. Ten strašný nosič už môže byť problém, prípadne neviem, nejaký vozík a podobne. Keď hovoríš o batériách, tak ľudí často zaujíma aj životnosť. Ako sa tam hýbeme s najazdenými kilometrami? Neraz sa ukázalo, že 400-500 tisíc kilometrov vedia spraviť. Čo nevydrží ani bežné auto na spaľovací motor? Áno, aj tie jednotlivé autovky vedia recyklovať jednotlivé články, opravovať ich a ten servis nie je zďaleka taký drahý. Recyklácia batérií z elektromobilov je veľmi populárna. Môžu slúžiť na stabilizáciu siete alebo na ukladanie energie, buď ako domáce úložisko, alebo ako stacionárne úložisko v priemyselných zónach, kde ukladajú energiu z obnoviteľných zdrojov. Elektromobily sú niečo ako mobily, pretože potrebuješ ich pichnúť do zástrčky, aby fungovali. Aký je hlavný rozdiel medzi verejným dobíjaním a domácim dobíjaním? Tak verejné nabíjanie nabíjaš verejne a domáce je doma prostredníctvom wallboxu, čiže tej domácej nabíjačky. A čo sa viac oplatí? Určite sa viac oplatí domáce nabíjanie, čiže ten wallbox. Navyše môžeš dobíjať aj počas noci, takže tam máš nejaké nočné tarify. Áno, áno. Je to síce pomalšie, ale v tomto prípade ten čas asi nehrá rolu. Na druhú stranu, keď človek potrebuje rýchlo dobiť to auto, pri tom cestovaní na dlhšie vzdialenosti, tak vtedy tie verejné nabíjačky poslúžia, vedia behom desiatok minút to auto dobiť. Momentálne je trend, že najviac tých nabíjacích staníc alebo bodov je v mestách, ale postupne sa to dostáva už aj do takých regiónov, nazvime to, od tých menších miest. Na dielniciach sú tie spomínané UFC nabíjačky, alebo teda Ultra Fast Chargery, ktorých má vôchodom zase drive najviac. Tých klasických verejných nabíjacích bodov je vyše 400. Evidujem trend, že sa zvyšuje ten nabíjací výkon. Teraz bola taká tá klasika tých 50 kW, povedzme výkon, už sa prechádza na plus minus 100 kW, čo je cítelný rozdiel. Ak ste nás pozorne sledovali a dobre ste počúvali, bude pre vás súťažná otázka veľmi jednoduchá. Chceme od vás vedieť, koľko je na Slovensku verejne dostupných nabíjacích bodov od ZSE Drive. Martin, ďakujem ti veľmi pekne za zaujímavý rozhovor. Verím, že ste sa dozvedeli kopec zaujímavých informácií o elektromobilite a elektromobiloch. Nezabudnite si kliknúť na súťažný link pod videom a tiež si odkliknite odber zelených nápadov. Ďakujem, že si tu bol. Dovidenia na budúce. Čaute. Rado sa stalo. Ahojte.